Partneri relácie DF Partner TomTom STP Harman Kardon Slovakia Ring. Tento program vám priváža nová Škoda Superb. Tento program vám prináša Hyundai i30 N-Line. Hyundai. Tento program vám prináša nová Kia Xceed. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Túto reláciu vám prinášajú prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Dobrý deň, priatelia. Stojím pri prednej kapote auta, to znamená, že začína dnešný autosalón. Ja som si vyskúšal, čo všetko dokáže Forester. Tú peknú modrú kapotu uvidíme? Uvidíme, pretože s Igorom porovnávame rovnaké kamiky s rozdielnymi motormi. A ja som sa bol pozrieť, ako bezbolesne odstrániť preliačiny, napríklad po krupobití. Príjemné sledovanie. Keď odhliadneme od SUV modelov francúzskeho Peugeotu, tak práve 508 je vlajkovou loďou tejto značky. Prvá generácia modelu 508 prišla v roku 2010, vtedy to bol veľký a luxusný sedan alebo kombi. A práve táto druhá generácia sa malinko skrátila a znížila a Francúzi vsadili na to, že z tohto modelu urobili také športové auto, dizajnovo, ale aj charakterovo. A práve ten dizajn 508 sa podľa mňa skutočne vydaril. Dnes už málo viditeľná úzka predná maska. K tomu LED denné svetlá, ktoré sa vertikálne ťahajú práve na hrane nárazníka a blatníka, vyzerajú trošku ako také upírie zuby. Ten športový charakter a dizajn tohto auta umocňuje nielen to, že je nízke 1420 mm, ale aj využitie bezrámových okien dverí, ktoré sú typické pre športové kupé. Základným modelom Peugeot 508 je 5-dverový liftback, ale o 30 litrov väčší a prístupovo praktickejší batožinový priestor má kombi, takže 530 litrov v základe, po sklopení operadiel zadných sedadiel 1780 litrov. Nie sú to bohviaké hodnoty, dokonca v triede, kde Peugeot 508 bojuje s konkurentmi, horšie na tom už je len Ford Mondeo alebo Mazda 6. Na druhej strane, na dovolenku sa zbaliť dá a povedzme si úprimne, väčšina z nás aj tak v kufri vozí vzduch alebo len neporiadok. O to viac priestoru je na zadných sedadlách, kde netrpia ani kolena, ani hlava. Ale na to si treba dávať pozor, hlavne starší a vyšší vodiči pri nastupovaní a vystupovaní za volant. Pre nás, starších, vyšších, je to trošku ako keby sme išli do tanku. To auto je skutočne nízke. No, je to trošku skutočne ako do tanku. Aha. Keď sa už tu ale do interiéru za volant nasúkate, tak naozaj je to tu veľmi príjemné. Skutočne trošku to tu pripomína ako kokpit lietadla. Dokonca aj gombíky pod hlavným centrálnym stredovým displejom pripomínajú také letecké tlačidla v lietadle. Celá architektúra je typická Peugeotová pre posledné ich modely. Peugeot urobil takú vec, že ten prístrojový štít pred vodičom zmenšil a celý ho dvihol maximálne hore. Tým pádom tie digitálne prístroje, ktoré sú v tejto 508, tak vidíte veľmi dobre a nemusíte ani veľmi sklápať zrak z vozovky. Majú takmer nekonečné množstvo nastavení a naozaj sa s tým dá krásne vyhrať. Je to taká drobnosť, nemusí to tu byť, ale naozaj to poteší na to, aby človek videl tie digitálne údaje, tak na to je uspôsobený aj volant 508 a ten je malinký, dokonca hore aj dole je skosený a pripomína trošku taký formulový volant alebo volant z motokári a treba povedať, že veľmi rýchlo sa dá na to zvyknúť, je to praktické dokonca pri nejakom cúvaní alebo parkovaní, keď veľmi točíte volantom, tak nemusíte ručkovať ako nejaká opička. Nepochopil som, že je tu absencia madiel nad dverami a naozaj hlavne pri automate, tak ako máme my, mimochodom 8-stupňový automat radí veľmi rýchlo a hladučko, žiaden problém, to bolo veľmi milé, tak práve pri tomto automate by si človek aj rád trošku zamadloval, ale nemá ako ani spolujazdec, ani vodič. Čo sa týka ponuky motorov, tak
Začína sa pri 1,5 litrovom HDIčku. Tie HDIčka dneska dízlové od Peugeotu patria skutočne na špicu dízlových motorov. Takže 1,5 HDIčko, 96 kW, to je 130 koní, krútiaci moment 300 Nm. A ktoré zaberajú už od spodných otáčok a skutočne dokážu ten Peugeot rozhýbať. Naozaj môžete aj športovo jazdiť už aj s týmto základným dízlovým motorom a pritom spotreba podľa VLTP by nemala byť väčšia ako 4,8 až 5,5 litra nafty na 100 km. Treba povedať, že dokonca s takou ľahšou nohou sa ten údaj 5,5 litra dá aj dosiahnuť. Ďalšou motorizáciou je dvojlitrové HDI a to je v dvoch výkonových spektrách 120 a 130 kW. A kto by chcel benzínový motor, tak pre ňo je pripravené 1,6 litrový benzínový štvorvalec, ktorý má takisto viac výkonových verzií, a to 130 alebo 165 kW. Za mňa ako trošku už staršieho vodiča sú ponosy skutočne len na to nízke sedenie a vysadávanie a nasadávanie do tohto auta, ale si myslím, že jazdí veľmi slušne a ešte aj praktické toto autičko, čiže skutočne Francúzi sklbili pri SV verzii Peugeotu 508 tú praktickosť s tou športovosťou a mladí vyšportovaní vodiči naozaj s týmto autom nebudú mať problémy ani pri nastupovaní a vystupovaní. Jeden z vás mi napísal otázku, že na čo sú ľuďom v mestách a zvlášť tým v Bratislave SUVčka s pohonom všetkých štyroch kolies. Nuž, ja si myslím, že majú svoje opodstatnenie a rozhodol som sa overiť si to s takýmto dobrodruhom Zálesákom. Toto je Subaru Forester, má symetrický pohon všetkých štyroch kolies, pod prednou kapotou dvojlitrový benzínový štvorvalec typu Boxer a je veľmi dobrodružný. Má oplastovanie, to znamená, že aj na ten výlet, na ktorý som sa rozhodol ísť, by mi mohol stačiť. Naozaj? Nie je to veľa? Podľa mňa nie. To oplastovanie je okolo celého Forestera. No a oceňujem, že sú tu 18-ky s pneumatikou s vysokým profilom. Myslíte si, že to nebudem potrebovať? Ja si myslím, že to budem potrebovať. A pritom z Bratislavy neodídem. Forester je ostrieľaný terénny harcovník. Myslím si, že najazdové uhly vpredu 25, vzadu 26 stupňov nebudem používať, ale svetlá výška 220 mm sa mi zíde. Neveríte? Naozaj, zíde sa mi. Subaru tento obľúbený model neustále trošičku vylepšuje. V ostatnom čase doplnili výbavu o vyhrievaný volant a vyhrievanie zadných sedadiel. To sa zíde najmä v zime. Pozri, ja už tu mám pavúčika, ešte som len kusok. Čo to je tá šialená lienka, ktorá ma môže hryznúť? Podvozok tohto dobrodruha je robustný, zvláda veľmi náročné prejazdy. A vtedy si uvedomíte, že ako dobre je urobený aj interiér, pretože ako náhle dochádza k prekríženiu náprav a všetky tie plasty sa tu začnú pohybovať, tak tu nepočuť žiadne vrzganie. To je dobrá vizitka pre Subaru. Takže okrem toho parkovania na obrúbníkoch a jazdenia po rozkradnutých cestách určite existujú miesta, kde SUVčko s pohonom všetkých kolies oceníte aj v Bratislave. 110 kW benzín žerie podľa výrobcu okolo 7,5 litra. Ja som sa pohyboval na úrovni 8 litrov. 8,5, v teréne to vyskakuje na 9 litrov. No, nie je to úplne asket. Na druhej strane vyváži to naozaj tým, čo všetko dokáže. Napriek tomu, že Subaru meria 4,6 metra, na šírku má takmer 1,8 metra, tak je veľmi obratné a dostávam sa do momentu, kedy využijem to, čo je na Subaru super. Symetrický pohon všetkých štyroch kolies. Je tu taká fičurka, volá sa X-Mode. Zapol som tým offroadový mod a ja prechádzam do inej tváre Bratislavy. No, ozývajú sa aj všetky záchranné systémy, ktoré hovoria, že vedľa mňa je niečo blízko a môže to poškodiť karosériu alebo nárazníky. Teraz dochádza k ukríženiu náprav. Počujete, v interiéri je úplne ticho. Dokonca aj kameraman sticho, lebo sa bojí,
keď tu ostaneme vysieť, tak on tlačí a ja budem rozprávať. Tak toto bolo úplne na hranu podvozka a svetlej výšky, ale stále v poriadku. Cítim, ako pracuje každé jedno koleso. A ešte je tu jedna novinka, na tú som skoro zabudol. Subaru premenovalo najvyššiu výbavu na Premium. Sa nám postavil nejaký koreň. Vo verzii Final Edition ide o vrchol súčasnej generácie s asistenčnou technológiou EyeSight. Od decembra príde nová hybridná verzia s motorom e-boxer. No je tu krásne, čo poviete. Kačičky, loďky, rybári, rozostávané premostenie a ten fascinujúci výhľad na Kamzik. A pritom som neodišiel z Bratislavy. Priatelia, poviem vám malé sladké tajomstvo. Škoda Kamiq by mala v budúcnosti plnohodnotne nahradiť Fabiu Kombi, s ktorou sa už veľmi nepočíta. Technický základ aj tvary zobrali zo skaly, trochu ju nafúkli, zdvihli a je to, aké je to jednoduché, keď to niekto vie. No a my sme v Autosalóne porovnali benzínovú a naftovú verziu. Na prvý pohľad je jasné, že ide o Škodu. Sexappeal Kamiqa zabezpečili 4 LED segmenty. To môže byť denné svietenie a súčasne sú to dynamické aktívne smerovky. Elegantné tvary zabezpečili až 18-palcové disky, kompaktnosť, minimálne alebo žiadne previsy. Vždy je veľmi pekné, ak je spodná línia okna vzadu športovo hodená nahor. Praktická stránka celého auta. Kľúč stačí mať vo vrecku, prst priložiť na senzor dverí, otvoria sa, zamknú. Kto si priplatí, môže mať sklopné operadlá a odvezie až 2,5-metrové predmety. Ďalšia milá pozornosť, nechýba škrabka. No a rázvorosy kolies 265 cm patrí k najväčším v triede malých crossoverov alebo malých mestských SUV. Zadným partiám Kamiqa dominuje nápis Škoda, čiže nie je firemný znak. Dynamické aktívne smerovky, ktoré sa rozsvecujú od stredu do strán, sú dobre viditeľné v zlom počasí. No a kufor. Kufor má 400 litrov, nie je to ani veľa, ani málo. Je to taký zlatý stred, ale zasa niečo za niečo. Takže tak, aký je kufor, o to viac majú miesta 5 pasažieri vnútri. Adekvátne vysoká je nakladacia hrana, nechýbajú praktické háčiky a šikovný sieťkový program. Jeden, druhý. Kamiq má o 39 mm zdvinutú svetlosť podvozka od skaly. To znamená, že prejazdnosť ľahkým terénom zabezpečená je. Je tu vyšší posed, príjemný, pohodlný, výborne padnúci volant do ruky. No a benzinofilovia, máme dobrú správu. Sympatickejší je nám litrový trojvalec s výkonom 85 kW, ako ten slabší 70 kW, pretože má aj dobrý ťah na bránu 200 Nm. Je veľmi dobre odlučnený, na podvozok sa môžeme spoľahnúť. Je tu jednoduchá zadná náprava, ktorá nebuchoce, dobre tlmi nerovnosti. No ale v prípade Kamiqa pohon 4x4 nie. No a čo sa týka agregátov, bude neskôr k dispozícii 1.5 benzínový objem. Samozrejme aj na CNG, no ale my sme porovnávali s braňom dieslovú verziu. Uvidíme, čo dokáže 1.6, na ktorú mám veľmi dobré referencie už zo skály. No a Braňo, je to na tebe. Igor si vyskúšal teda základný benzínový trojvalcový 1 liter a ja mám k dispozícii diesel. Teraz sme si to vymenili tak, ako keď sme mali rovnaké skály pred niekoľkými týždňami, takže zobral som si ja teraz diesel. Tie autá sú takmer totožné. Igor má najvyšší stupeň výbavy, ja ten stredný, ale pri prvom nasadnutí do auta to ani necítite, pretože ten interiér vyzerá viac menej rovnako, aj v tých vyšších, aj nižších verziách. Igor mal oproti mne možnosť mať v aute aj ten virtuálny kokpit pred vodičom, ktorý má neskutočne veľa možností na nastavovanie. Ja tu mám klasické budíky, ale mi to nevadí. Viac menej možno som aj trochu radšej. Takisto som celkom rád, že aspoň základné funkcie klimatizácie ostali na tlačidla a otočné ovládače. Bohužiaľ, keď už chcete ísť do takého rozšírenejšieho menu tej klimatizácie, už treba ťukať na tento displej. Bohužiaľ sú to trendy, ktoré práve teraz vládnu automobilovým svetom, takže
toto je viac menej jediná výčitka a ešte možno na lakťovú opierku, ktorá síce sa dá posúvať, ale nedá sa výškovo nastavovať. Ešte treba spomenúť, že vlastne Kamiq je prvým modelom od Škody, ktorý používa aj hlasovú asistentku, takzvanú Lauru, ktorá vám vie pomôcť či pri preladení rádia, alebo pri hľadaní nejakej destinácie. Takže aj v Kamiqu je táto Laura prístupná, ale chce to najväčší audiosystém, najväčší displej Amundsen a potom si to treba ešte aj priplatiť ako doplnkovú výbavu. Ja som si chcel tiež vyskúšať tento dieselový motor, má objem 1,6 litra, výkon 85 kW, čo je 115 koní, no nie je to trhač asfaltu, nie je to pretekársky agregát. Na druhej strane, ak nezbierate známky z čerpacích staníc, tak je to jedna z dobrých volieb, pretože je mimoriadne hospodárny. Skutočne na tie čerpacie stanice budete chodiť veľmi zriedkavo, pretože počas nášho testu sme s Kamiqom jazdili prevažne 85% jazd po meste aj v zápchách a dostali sme sa na hodnotu 5,2 litra nafty na 100 km, čo je skvelá hodnota. Dokonca, ak vyjdete s Kamiqom niekde na okresnú cestu, nastavíte si tempomat na povolenú rýchlosť 90 km za hodinu, tak vtedy sa viete dostať k hranici 4 litrov nafty na 100 km, čo je takisto skvelé. Igor mal vo svojom benzínovom Kamiqu 7-stupňovú DSG, my máme 6-stupňový manuál a treba povedať, že ten 250 Nm krútiací moment zaberá už od spodných otáčok, od 1500 a stačí ho točiť maximálne do tých 3000, vyššie už to nemá význam, toho len trápite, ale medzi tými 1500 a 3000 otáčkami naozaj vie ten Kamiq pekne potiahnuť. V Kamiqu je veľmi príjemná jazda, na to, že to je najmenšie SUVčko od Škody, tak tu mám celkom dostatok priestoru, naozaj sa nemám na čo sťažovať a príjemne sa šoferuje, je to také pohodlné, príjemné, ľahké šoferovanie. Aj ten akustický hluk, zvon od motora je malý. Zvon poznáte, že ten motor je diesel, ale tu vnútri v kabíne je to veľmi príjemné. A si myslím, že keď niekto uvažuje nad Kamiqom a práve rieši dilemu benzín alebo diesel, tak musí si hlavne on povedať, že ako bude Kamiq využívať, či hlavne v meste, alebo bude robiť aj nejaké dlhšie trasy mimo mesta, pretože už v tom meste ten základný trojvalcový jednolitrový motor má veľmi príjemnú, dobrú spotrebu a rozdiel v cene medzi rovnako vybaveným Kamiqom s dieselovým a benzínovým motorom je zhruba 1000 eur v neprospech dieslu. Pri takých hrubých počtoch vychádza, že to, čo ušetríte na benzínovom Kamiqu, tak tých 1000 eur viete dnes pri dnešných cenách benzínu prejazdiť na zhruba 12 000 km. Kamiq sa vydaril. Jeho limitom však môže byť cenová politika príplatkov používaná v koncerne Volkswagen. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že automobilka neoslavuje 50. výročie. B bolo správne. A tu sú naši dnešní výhercovia, ktorým srdečne blahoželáme. Aj dnes môžete vyhrať 4 litre motorového oleja od spoločnosti DF Partner. Ročné predplatné lifestyleových magazínov Exclusive a Exclusive Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií. Praktický zimný balíček značky Sharon. 200-eurovú poukážku na nákup garážovej brány. Darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko. Prenosné slúchadlá JBL od DSI Slovakia. A 100-eurovú poukážku na tankovanie v sieti čerpacích staníc Benzinol.
Napíšte nám, či je Kamiq najmenším SUV značky Škoda. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Poznáte to, obrovská nepríjemnosť vonku, strašne prší. Metajú blesky, padajú krúpy a vaše auto vonku na parkovisku samé, opustené a krúpy mu robia preliačinku za preliačinkou. Ale dá sa s tým niečo robiť. Prišiel som sa spýtať do špecializovanej firmy za človekom, ktorý tomu rozumie. Toto je Laco Čarnecký, ahoj. Čau. Moja prvá otázka. Spočítal som Škody, lenže asi ich je viac. Dajú sa vlastne nájsť všetky takéto preliačinky? Áno, určite áno. Používa sa na to špeciálna lampa, špeciálne prostriedky. Človek, ktorý je na to zdatný a má skúsenosti s tým, aby vedel rozoznať všetky preliačiny v rámci celého poškodenia auta. Sme v hale. Napriek tomu tu máš stan. Ten slúži na čo? Stan slúži na to, aby sa jednoduchšie identifikovali všetky preliačiny na aute. Tak koľko tak býva zhruba takých preliačin od krúpov priemerne na aute? Auta sú poškodené od 10-20 dentov až po 1000-1500 dentov. Dôležitá otázka. 10-20 dentov, to znie celkom dobre. Koľko ma bude stať 10-20 dentov? Alebo teda preliačin? Od 100 až 300 eur. No keď máte správnu poistku, ktorá kryje živelné pohromy, tak by nám s tým vedela pomôcť. Opraviť si to však nemôžete dať hocikde. Musí to byť len špecializovaná spoločnosť, ktorá sa tomuto venuje. Musí mať na to know-how, ako to urobiť. Musia mať na to ľudí a viac menej celé vybavenie kvôli tomu, aby vedeli učiť správnu kalkuláciu a aby bola aj odsúhlasiteľná s poisťovňami. Toto je človek, ktorý je zodpovedný za operatívu a kvalitu. Ale asi mi povie, čo všetko sa tu vlastne teraz deje však. Samozrejme. Dobre, tak používa nejakú dlhú tyč. Čo to je? A čo vlastne s ňou robí? V prvom momente opravuje diely, ktoré sú demontovateľné a má ten plech priamy prístup z opačnej strany. Ako môžeme vidieť, keď sa pozrieme donútra, vieme sa dostať na ten materiál priamo. Čiže, ale dali dole tapacírom. Dali dole tapacírom. Samozrejme, zdemontujeme, čo sa dá, aby sa dostal k tomu plechu, pretože táto oprava je rýchla, rýchlejšia podstatne ako keď je oprava lepidlom a presnejšia. Sú nejaké obmedzenia, ktoré sa týmto fyzickým vytlačaním nedajú opraviť? Sú, napríklad strešný rám. Väčšinou je dvojitý, trojitý, kde sa nedá dostať. To znamená, v tom prípade, pokiaľ na 99% je originálak na vozidle, nie je problém to opraviť, pretože tá farba originál z fabriky drží veľmi dobre a dá sa ťahať cez tú farbu von. A čo keď to auto nemá pôvodný lak? Čo keď to auto nemá pôvodný lak? V tom prípade snažíme sa dostať na ten diel vždy znútra. Lebo v tom prípade vieme zaručiť, že ten lak tam stále ostáva bez problému. Hlavne je problém u týchto strešných rámov, to je na 99% vždy dvojité, takže sa to musí opravať z vonkajšej strany lepidlom, to druhou metodou. No a v tom prípade už sa niekedy stáva aj tam 50% riziko, jednoducho, že tá farba odletí. No dobre, napočítal som tu 50-55 preliačín. Ako dlho to bude trvať? Odhadom táto veľkosť zhruba do 3-4 hodín by to malo byť hotové. Na hotovo. Celé auto s viac ako tisíckou preliačín môže trvať viac ako deň. Záleží od hĺbky a typu poškodenia. No výsledok nakoniec stojí za to. Je to naozaj nemilá vec. Krúpobytie alebo nebodaj dvere cudzieho auta otlačené na vašich dverách. Ale ako som zistil, dá sa to opraviť bez toho, aby to bolo poznať. A keď budete pritom myslieť na poistku, tak to nemusí byť ani drahé. Tak a sme na konci dnešného autosalónu. Sledujte nás na Facebooku a aj na YouTube. Alebo auto-salon.sk. Dovidenia. Dovidenia. Partneri relácie DF Partner, TomTom, STP, Harman Kardon, Slovakia Ring. Tento program vám priváža nová Škoda Superb. Tento program vám prináša Hyundai i30 N-Line. Hyundai. Tento program vám prináša nová Kia Xceed. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Túto reláciu vám priniesli prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon.